Bol raz jeden mlynár, ktorý mal 3 synov. Keď mlynár zomrel, jeho majetok sa rozdelil medzi jeho deti. Najstarší syn dostal mlyn, prostredný syn dostal osla a najmladšiemu synovi zostal kocúr. Najmladší syn si zúfal. Čo budem robiť s tým kocúrom? Nebude ma živiť. Ale kocúr nebol obyčajný kocúr. Vedel rozprávať a bol veľmi múdry. Povedal mladému mužovi: Nebuďte smutný, pane. Dajte mi vrece a pár topánok a ja vám ukážem, že som dobrý. Chlapec zobral vrece pre kocúra a dal mu ušiť pekné topánky. Kocúr si ich obul, hodil si vrece cez plece a vyšiel do sveta. V lese chytil do vreca zajaca a zamieril ku kráľovi. Vaše veličenstvo, toto je dar od môjho pána, markíza z Karabasu, povedal kocúr dôstojne. Kráľ sa potešil a dar prijal. Kocúr pokračoval v love a každý deň prinášal kráľovi zverinu s pozdravom od markíza z Karabasu, hoci žiadny taký markíz v skutočnosti neexistoval. Jedného dňa kocúr zistil, že kráľ sa chystá na prechádzku so svojou krásnou dcérou. Prinútil svojho pána, aby sa kúpal v rieke, práve keď kráľ prechádzal okolo. Kocúr vydal výkrik: Pomoc! Môj pán, markíz z Karabasu, sa topí a zlodeji mu ukradli šaty. Kráľ dal markíza vytiahnuť z vody a dal mu bohaté šaty. Princezná si mladíka všimla a veľmi si ho obľúbila. Kocúr zatiaľ utekal dopredu na polia a lúky, kde prinútil sedliakov tvrdiť, že polia patria markízovi z Karabasu, inak im vraj zlý čarodejník ublíži. Sedliaci súhlasili. Nakoniec kocúr dobehol na hrad mocného čarodejníka, ktorému patrili všetky polia. Kocúr sa s ním začal rozprávať a lichotil mu. Počul som, že sa dokážeš premeniť na akékoľvek zviera, ale neverím, že sa dokážeš premeniť na malú myšku. Čarodejník sa na neho pozrel a povedal: To je pravda. Čarodejník, aby sa predviedol, sa hneď premenil na myš a kocúr ho okamžite zhltol. Keď kráľ prišiel na hrad, bol ohromený a veril, že patrí markízovi z Karabasu. Ponúkol mu svoju dcéru za ženu. Mladík si princeznú vzal, stal sa skutočným markízom a kocúr v topánkach sa stal jeho mentorom a žil s ním v sláve a pohodlí mnoho rokov. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.